Naša aplikácia poskytuje študentom nástroj, pomocou ktorého môžu z postanteriórnych RTG snímkov hrudníka merať hodnoty CTR. CTR je hodnota, ktorá vyjadruje pomer horizontálneho priemeru srdca a maximálneho horizontálneho priemeru hrudníka. Zvýšená hodnota CTR nad hodnotu 0,5 je asociovaná s chorobami ako napríklad pravostranné alebo ľavostranné srdcové zlyhanie, hypertrofia alebo perikardiálny výpotok, ktorý je život ohrozujúci stav. Normálne meranie sa pohybuje v hodnotách 0,42 až 0,5, meranie menšie ako 0,42 sa zvyčajne považuje za patologické. Samotné meranie prebieha spôsobom, že používateľ zaklikne dva body, medzi ktorými sa mu vytvorí úsečka znázorňujúca priemer srdca. Následne pomocou tlačidla alebo stlačením klávesy Control vie používateľ prepínať z merania srdca na meranie hrudníka. Po zadaní bodov vie používateľ chytením a posúvaním boda hodnotu ľubovoľne meniť a svoje výsledné meranie doladiť k čo najpresnejšiemu výsledku. V prípade, že používateľ nenájde srdce a meranie bude zaznačené mimo srdca, zobrazí sa mu namiesto číselnej hodnoty error. Správne miesto na meranie srdca si vie používateľ zobraziť tlačidlom Hint, kde sa mu zobrazí polygón v miestach srdca. Po každom meraní musí hodnoty zanalyzovať a odpovedať na otázku, či je srdce v norme alebo nie. Po uskutočnení všetkých meraní na rôznych príkladových srdciach sa zobrazí stránka s vyhodnotením, kde môže vidieť používateľ svoju úspešnosť v oblastiach merania srdca, merania hrudníka a analýzy zdravotného stavu srdca. Hodnoty merania srdca sa zobrazujú nad úsečkou alebo taktiež v ľavom dolnom rohu. Ak chceme opakovať meranie, vieme použiť tlačidlo Reset pre vymazanie úsečky a v prípade, že chceme okamžitú spätnú väzbu na aktuálne meranie, vieme si ho zobraziť tlačidlom Result.